Výsledok. Ja som strašne rád, že sa ukazuje každým dňom, že odvolávanie Roberta Fica, ktoré SDKUDS iniciovala, malo zmysel. Nebolo to ľahké získať preto podporu ďalších poslancov. Mnohí váhali, boli neistí, pochybovali o zmysle nášho snaženia, ale postupne sa k nám pridalo viac a viac ľudí a to odvolávanie potom trvalo 2 dní, skoro 50 ľudí. Sme prekladali argumenty, prečo vláda Roberta Fica zmenila Slovensko takým spôsobom, že zaviedla skorumpovaný systém. Systém vládnutia, ktorý sa zakladá na rozdeľovaní verejných peňazí medzi úzke spriaznené skupiny. Jedný bohatnú, druhý chudobnejú. A aj vďaka tejto schôdzi tu na tomto námestí teraz je opäť ako pred 25 rokmi tisíce ľudí. A toto malo zmysel. Dnes hovoríme o tom, že treba odvolať Pavla Pašku, pretože sa stal symbolom arogancie a symbolom zneužívania moci predovšetkým zdravotníctvom. Ale není jediný sektor slovenskej ekonomiky, kde by to bolo ináč. Len je hnusné a cynické, že práve zdravotníctvo sa stalo najväčšou obeťou práve takýchto nekalých, korupčných a klientelistických praktík. Som rád, že sme tu, som rád, že sme iniciovali celý tento pohyb a že vďaka našej snahe tu dnes ľudia na námestí sú a vyjadrujú slobodne svoj názor.